Ja som strávila 5 rokov v závislosti na alkohole a na kokaine, ale v takých obrovských množstvách, že som trebárs vypila liter tvrdého alkoholu denne, alebo 5 sedmičiek vína a k tomu som vyšňupala 2 gramy koksu a to si myslím, že je to najhoršie miesto, akého som sa v živote dotkla. Pretože to samozrejme zo začiatku, alebo určite v nejakých vlnách to bola aj party, to nepopieram. Určite som si to aj užila. Nebolo to vždycky iba temné, ale čím tá závislosť pokračuje ďalej, čím je ako prerastenejšia človekom, alebo čím ja som ňou bola viac prerastená, tým je to boľavejšie. A je to v podstate kombinácia vypínania sa chlastom a nabudzovania sa koksom, aby som zvládla ten výkon. Takže stále aj jedno vychýlenie je zlé, aj druhé je zlé. Míňala som svoj stred, svoje telo, svoju podstatu. Vlastne to bol taký dlhodobý sebadeštruktívny proces. A myslím, že tam som sa naozaj skontaktovala s najväčšou temnotou, akú som kedy v živote zažila.